Prosím, počkaj, lebo sa mi zamotali medaily. Ríško, kapitán, kde si? Kapitán Richard. Tak niekto to preverte. Richard odišiel na výtvarku. Poď sem, Filip. Gratulujem. Prosím, krásna bronzová medaila sa udeľuje žiakom prvej A. Ríško, Hinterschuster, ktorý si? Hinterschuster. Anička, zobere. Alex Milan. Juraj Kováč. Hinterschuster odišiel na výtvarku. Juraj Kováč. Juraj Kováč. Alan Viladi. Tretie miesto. Jakub Ďurica. Bronzová medaila. Tomáš Slávy. Zoberieme a potom sa pochoď. Kristofer Karkula. Páči sa. Alex Rášnik. Ešte neodchádzate. Filip Chmelo. Jakub Kurinec. A ešte posledný. Timon Gorel. Krásna bronzová medaila. Takisto každý dostáva odo mňa sladkú odmenu.